Pedagógovia by si mali vybrať vzdelávacie programy cez inšpiráciu práve preto, že pracujú dennodenne s deťmi, mladými ľuďmi, žiakmi a potrebujú neustále nové podnety, nové nápady, podporu, kvalitných lektorov. Nájdu tam mnoho inovácií, nápadov, ktoré aktuálne hneď môžu preniesť do svojej praxe a do svojej výučby. V Inšpirácii pripravujeme vzdelávacie programy pre pedagogických a odborných zamestnancov od materských škôl až po stredné školy. A tieto vzdelávacie programy im pomáhajú nielen v profesionálnom rozvoji, ale aj v osobnostnom rozvoji. Inšpirácia má pripravené a naplánované komplexné vzdelávacie programy. Konkrétne funkčné vzdelávanie, inovačné vzdelávanie, aktualizačné vzdelávanie, realizujeme a plánujeme zážitkové workshopy, webináre, máme pripravené aj poradenstvo pre prvú a druhú atestáciu, takisto realizujeme priebežne počas kalendárneho roka aj víkendové zážitkové vzdelávacie pobyty a v neposlednom rade máme pripravené aj odborné publikácie a metodické príručky. Vzdelávanie Inšpirácií realizujeme flexibilne online, ale aj na fyzickej úrovni, takisto aj počas víkendových pobytov a naše vzdelávanie spája v sebe profesionalitu, odbornosť, inšpiráciu a podporu.